Dievčatá, poďte do zbrojne. Áno, mám prísť a Sandro, máme prísť obidve. Dobre, hneď sme tam. Dovidenia. A ja mám ísť? A kde? Však hovoríš, že obidva máme ísť do zbrojne. Čo si zase spravila? Ja? Čo ty? Ja nič. Ani ja. Ale máme ísť spolu. Čo si zase spravila? Ja nič. No nie, ja som aniel. Tak čo sme vyviedli? Neviem, ale podľa mňa poďme čím skorej. Počkaj, že si zabaviť veci. Môžem ísť. Ty kopeš môj. Možno pomôcť. Volali ste nás pán učiteľ? Áno, poprosím vás jednu kávičku. Káva bude hneď hotová. No počkaj. Čo? Vidíš, čo to je? Malé prekvapenie. A v tom je čo? Budem mať hnačku celý týždeň. Pán učiteľ, kávička je hotová. Dúfam, bude chutiť. Ďakujem. Môžeme odísť, alebo ešte máme niečo spraviť? Nie, ďakujem, môžete ísť. Dovidenia. Dovidenia. Chutí? Mohla byť aj lepšia. Uvidíte potom. Tamhle to už účinkuje. Poďme na ňo. Nie, pre istotu prelezieme popod okno. Plán A. Ty a ty. Dojeste hovor. Rozkaz!
porazil nás. Plán B. 4 a nás ho nemáme. Ideme všetci. Let's go! Zase. Zase nám odíde. Držte ho silno, lebo nám odíde zas. Držte ho, nepúšťajte. Pomer s ním. Berevajte jednu knihu. Rýchlo, aby nás nikto nevidel. Držte ho silno. Čo si navaril, to aj je. Kde sú kľúče? Vyberte. Otvorte niekto. Držím ho. Poď otvoriť. Moja noha. Otvorte kufor. Dajte ho tam, rýchlo. Lebo zmeškáme. Ako ho tam dáme? Ja poďme. A je po ňom. Poďme rýchlo. Poďme. Rýchlo. Jej, chudák, prežil. No vyberte ho von. Privážme ho k stromu. Poďme, priviažeme ho k stromu. Držte ho, je silný! Chce nás spáliť! Dáte ho dole! Kurva, nepogľad. Priviažte rýchlo! Máte? Toto je za naše 5-ročné mučenie. Za každý rok máme jednu požiadavku. Hlavne za telesnú, kde ste nás iba mučili. Takže, prvá požiadavka. Musíte nás ľúbiť. Že na konci roka už nebude žiadna telesná. Našou druhou požiadavkou je, že každý dostane na vysvedčení zo správenia jednotku. Chápete? Tretia požiadavka. Nikdy nezoberete cigarety zo stola, chápete?
4. požiadavka. Všetky vymoškané hodiny nám ospravedlňte. Posledná naša požiadavka je, že naše všetky poznámky vymažete. Rozumeno? Súhlasíte? Nie. Tak podpálime triednu knihu. Súhlasíte? Áno. Nedovolím. Kto má oheň? Ja mám. Tu mám. Tak zapáľ. No čo, nejde? Ale ide. Nedovolím. Však už horí. A je po triednej knihe. Dobijeme ho. A tam že bude dobrý, tak ho môže pustiť. A nechajme ho tu. Jaké pekné počas. Bráti, cigarety zostáva tu. Dostaneš. Budete k nám dobrí! Súhlasíte? Budem súhlasiť. Tak ho pustíme. Môžete byť šťastní. Misia splnená. Nakoniec všetci 3-krát. Hurá! Hurá! Hurá!